Tieto 3 knihy mi zmenili život a môžu aj tebe. Prvá kniha, Bohatý otec, chudobný otec. Táto kniha ako prvá ma doviedla do sveta investovania, kde som pochopil rozdiel medzi aktívami a pasívami. A uvedomil som si, že dôležitejšie ako známky v škole je schopnosť rozumieť peniazom a vzdelávať sa vo financiách. Ako druhú knihu by som odporúčil Najbohatší muž v Babylone, ktorá hovorí o dôležitosti odkladania peňazí, šetrenia a investovania. Odporúčam ju každému, kto sa zaujíma o finančnú slobodu a kto nechce raz pracovať. Tretia kniha, Morgan Housel, Psychológia peňazí. Táto kniha mi ukázala, prečo robím zlé životné rozhodnutia, že to nie je len o číslach a faktoch, ale je to hlavne o psychológii, emóciách a ako sa viem do budúcna týmto veciam vyhnúť. Odporúčam každému.